Takže teraz si ukážeme, ako používať bonusovú kartu. Otvoríme si aplikáciu ParkDots. Pokiaľ máme zapnutú polohu, telefón nám určí, kde sa nachádzame. Klikneme na zónu. Máme kúpiť lístok. Máme zvolené vozidlo. Na vozidlo máme bonusovú kartu. Vidíme platnosť parkovania. Platnosť parkovania môžeme upraviť, môžeme ho používať po 15 minútach, po 30 minútach. Ako chceme, môžeme dať 30 minút. Hore vidíme, že teda mám nastavené parkovanie na 30 minút. Cena parkovania je 0 eur, pokiaľ by bolo 15 minút, tiež je 0 eur, hodina stále 0 eur. Pokiaľ dáme na 2 hodiny, tak už mi zaúčtovalo tú druhú hodinu. Prvú mám zdarma, druhú mi účtuje. Takže zvolím si 30 minút, ostane mi na bonusovej karte ešte 30 minút na parkovanie, možno v inej zóne. A kliknem na nastaviť trvanie parkovania. Tu máme prehľad, takže chcem parkovať do 20:22, to je na 30 minút. Mám vybrané vozidlo, na ktoré mám bonusovú kartu, spôsob platby mám bonusová karta a potiahnutím doprava si zakúpim parkovací lístok. Zoznam lístkov a tu vidíme, že lístok je na 30 minút, trvanie parkovania, cena vrátane servisného poplatku je 0 a parkuje vozidlo, ktoré sme si určili, ktoré malo bonusovú kartu. Pri predĺžení sa dá predĺžiť samozrejme o tých ďalších 30 minút, ktoré máte zdarma, alebo si môžete aj naviac, avšak ostatné hodiny si priplatíte. Ďakujem.